Na bratislavskom hradnom vrchu sa prvý usadil práveký človek z neskorej doby kamennej. Po pravekých ľuďoch sa na hradnom kopci objavili Kelti. Boli zdatní bojovníci, ale aj šikovní remeselníci a obchodníci. Poznali dokonca aj peniaze. Neskôr prišli Slovania. Hradisko prebudovali na sídlo veľmoža. Aj k nim sa však rýchlo dostalo kresťanstvo. Prestali uctievať Perúna a vybudovali kresťanský chrám Baziliku. Zanedlho krajinu spustošili kočovní Maďari. Pod Bratislavským hradom sa odohrala veľká bitka, ktorá znamenala zánik Veľkomoravskej ríše. Bratislava sa stala súčasťou vznikajúceho Uhorského kráľovstva a hrad bol prestavaný na pohraničnú pevnosť. Bratislavský vrch sa nasťahovali aj kňazi. Starú veľkomoravskú baziliku prestavali na románsky kostol svätého Spasiteľa. Za kostolom do zeme zabudovali kruhovú stavbu Karner s kostnicou. To bolo miesto, kde ukladali kosti mŕtvych. Ani kňazi však na hradnom kopci nevydržali dlho. Presťahovali ich dolu do mesta, aby sa hrad stal opäť bezpečnou pevnosťou. Do Európy totiž pritiahli Tatári a z hradu bolo treba obraňovať krajinu. Potom sa bratislavský hrad zapáčil Žigmundovi Luxemburskému. Bol to kráľ uhorský, český, nemecký a cisár rímsky. Zriadil si na bratislavskom hrade rezidenciu a oddelil ho do nového gotického šatu. Aj problém s vodou sa mu podarilo vyriešiť. Doteraz ju privážali na oslov z nedalekej Koliby, no teraz vyhlbili vlastnú studňu. A do Európy padli Turci. Šľachta z celého Uhorska hľadala útočisko pred Turkami na území Slovenska. Uhorský panovník Ferdinand I. Habsburský vybral bezpečný bratislavský hrad za sídlo Uhorského dvora. Bratislava sa stala hlavným mestom Uhorska. Odvtedy tu korunovali mnohých uhorských panovníkov a vzácne korunovačné klenoty boli uschované priamo na hrade v korunnej veži. Keď sa bratislavský župan Pavol Pálfy rozhodol, že opraví hradný palác, hrad konečne nadobudol podobu, v ktorej ho poznáme aj dnes. A potom prišiel jeho najväčší rozkvet. Panovníčka Mária Terézia prebudovala hrad na honosné sídlo. Pribudol nový palác, záhrady, jazdiarne. Bratislavský rodák Johann Wolfgang Kempelen dokonca na hrade zaviedol vodovod. Sláva bratislavského hradu začala hasnúť, keď na trón nastúpil Jozef II, syn Márie Terézie. Kráľovský dvor a vládne úrady sa odsťahovali a s nimi odišla i veľká časť šľachty. Na hrade vznikla škola pre budúcich kňazov z celého Uhorska. Neskôr boli na hrade už len vojaci. Ich pričinením hrad vyhorel dotla. Nieraz sa pomýšľalo na zbúranie zničeného hradu. Vďaka niekoľkým nadšencom bol hrad opravený a nadobudol vzhľad, aký mal za panovanie Márie Terézie. A
taký ho poznáme aj dnes. Teraz hrad už neobýva žiaden panovník. Nestrieľajú z neho delá. Mnísi v ňom už nepíšu listín. Je otvorený pre všetkých zvedavcov, ktorí sa chcú dozvedieť, ako sa na tomto mieste žilo kedysi.